Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, jak to volá, Sven Betek. Ideme do shopu, niečo nakúpime. Čo by sme, tieto baterky, viem, že tie sú veľmi užitočné. No dobre, ideme sa pustiť na druhý level. Bum. Hlavne sa modliť, nech to dáme. Sakra. Né, čo nereaguje ten mobil? Čo nereaguje? Aj to nebyl odpad. Čo? Dobre. Preklínam tie potkany, čo sú vzadu. Tak poďte. Máš to. Dostalo nám veľmi málo HPčok. No hlavne ich nejdu píranie. Toto sme potom skončili. Nice, máme aspoň nejaké. Musíme... Ne. Máme to. Zachránil som situáciu. O môj Bože. Otravné myši. Ne. Aj potkany najprv, tie treba. Takto. Tak sa to robí. Ale keď pôjdu píranie, sme pripravení. Máme elektrické baterky, OK. Strieľaj! Ne, potkany. Tie fakt nemusím, dám aj dášť. O môj Bože. Tak, potkany dole. Bum. Asi to máme. Nice, máme to. Bum. Ľudia, chcel som už končiť, ale keďže ste to vy a dali ste už 28 odoberateľov sme dali spolu. Teraz asi neviem niekedy. Takže dáme si ďalší level. Fakt vám za tie odbery ďakujem, proste je to moje najlepšie more. Takže ideme zase nakúpiť chladničky, respektíve hladničky, hlad. Bum. No dobre, modliť sa nech tu dáme. Ideme na to. Ne. Bum, mám to. To bolo odborné. Zase tieto korytkačky, čo začnú behať. A diod odpad. Čo nereaguje? No dobre. Tak poďte. Nabijeme.
Zase nabijeme. Nice. OK, ale sa blížia. Takže mali by sme potom dať za chvíľu chladničku. Dobre, dávam chladničku. Dáme si nabiť. Ne, ďalšiu. O môj Bože. Chudák chameleon, tento skýtal. No dobre, želví. A toto je však celý želvý level. No dobre, takto. Tie korytničky už konečne zdochnú. Čo je toto za level? To sú celý korytnačkový. A dobre ťažký. Dúfam, že aspoň to bude slušná výplata za to. Nabijeme tutovku. Čo to je brokovnica. Nice, on je nejaká vec proste, kašľať na to. A čo znamená tá stopka? To by ma fakt zaujímalo. Musíme ju takedy vyskúšať. Kúpime, ideme na chladničky. Pre istotu kúpime ešte jednu. Prečo nie? Tak. Toto by bolo pre dnešné video všetko. Dávajte lajky. Musím ísť spať, lebo už dneska o 1 ráno, či koľko, idem už do Chorvátska, čaká nás 9-hodinová cesta. Takže čaute, musím si aj nabiť telefón. Takže čaute ľudia. A dávajte odbery a lajky. Čaute.